dobrý večer. Dobrý. Tak to ti si pozrieť. Áno? No, to je pekné, že si ti. To by som chcel. Áno, áno, ešte sa to uží. Ode, ja, Marto, Paula, Vaško, máme tu aj kolánko? Poďte raz tak. Čurko, nejaké ono robiť? No. Áno. Bolo tu ale odrušlo. Áno, áno. Áno. Ďakujem. Majú, ale zapiňa. Zohrámať. Zabrať si odmah. Ukážte, čo sa tu tam na koncert kamerom. Nepotrebovala som, ale chalani, hej, chalani sa prevrátili. Babi. Všetci nevideli jeden bok.